Pozdravujem. Aký problém vám pomohlo vyriešiť Pigmenu? Pigmenu je super aplikácia, ktorá nás zbavila z dlhavého procesu opätovnej tlače jedálnych a nápojových lístkov kvôli aj menším zmenám v textoch, v názvoch, v cenách. Môžeme všetky nové nápady, nové inšpirácie teraz aplikovať super rýchlo a super ľahko pár kliknutiami. Ako ste spokojná s aplikáciou Pigmenu? S aplikáciou som veľmi spokojná, je prehľadná, všetkému sa dá rýchlo porozumieť. Zákazník môže nahliadať do ponuky i hneď, okamžite, bez toho, aby musel čakať na obsluhu. Komu by ste odporučili Pigmenu a prečo? Pigmenu určite do každej prevádzky, kde chce vzniknúť vízia do budúcnosti. Ako vidíte budúcnosť Pigmenu vo vašej prevádzke? Pigmenu tu bude s nami navždy. Tento mobilný zážitok je úžasný pre nás aj pre zákazníkov a naše jedlá a nápoje ešte vylepšíme autentickými fotografiami.